Tak tu sa v podstate začína východ Malagy. Jedna hlavná cesta. Čakal som tu viac ľudí, popravde, ale ešte sme len na začiatku. A rozmýšľam, ktorý to bol taký ten môj obľúbený bar, či to bol tento, alebo... Ne, to bolo ešte asi ďalej. Ne, to bolo, určite to bolo ďalej. Že je tu relatívne pokoj aj kľud, som prekvapený. Ten môj bar sme už asi prešli, alebo už možno ani neexistuje. Fakt si neviem spomenúť, v aké lokalite to presne bolo, ale nevadí.
he recibido todas las llamadas, ahora cuando te llamas, he recibido todas las llamadas juntas, digo, es como si hubiera estado con cobertura. Je tu dosť ľudí, ale nie je tu žiadna masovka vôbec. Tak príjemne, že nie, no. Horrible. Me sumaron un rollo, sin brazo.